petíciu za lepšie Slovensko. Tie petície sú dve. Jedna je pre Národnú radu Slovenskej republiky, kde stačí vyzbierať 100 000 podpisov. Druhá petícia je za vyhlásenie referenda, kde však treba 350 000 podpisov. Keby som pred 3 rokmi nebol zakladal stranu, v ktorej dnes som, možno by som bol jeden z organizátorov týchto protestov. Uzerom! SAS je bombec! SAS je bombec! SAS je bombec! Tým, že niečo tu hádžete čokoľvek, ja neviem, či si uvedomujete, ale zasiahli si niekoľko ľudí z organizačného tímu, zasiahli si niekoľko novinárov, tak vás poprosím, správte sa slušne. Teraz poprosím zástupcu za stranu Národ a spravodlivosť. Poprosím ďalšieho zástupca strany Demokratickej ľavice. Na Račianske mýto, z Račianskeho na Trnavské mýto, potom po ulici Karadžičová, Dostojevského hrad, Šafárikovo námestie, Štúrova a skončíme na SNP. Dáva si pomoci, keď to je platil ja, to nejsi! Si tu s nami! Hamba vám! Ty sa staraj o svoju robotu, aby si mal čo žať, tam hodil! Nehnevajte sa. Čaute, páni. Ale je to tak? Je to tak? Ju kláči už, ja. A súzaj máte. Policajný štát! Dočku. Bastardzi!
jak już to Hejzli! Kurwi! Boli ste vyzváni, aby ste išli preč. Chodte preč. Tade chodte preč. Áno. Dobre, ideme. Páni aj vy, poďme. Ideme preč, Poďme. Postupujem. Rýchlo, tak ustupujte, rýchlejšie. To sú turisti doprvé, čo robíte? Tu sú turisti českí. Dobre, tade sa nedá Tu sú turisti doprvé, to je turistická trasa. Dostali ste výzvu, tak sa páči, tam aj smer, hej. My sme dole neboli. Čo to dovolujete? Na turistické trase zasahujete? No. Čo robíte? Nepovedal som vám, že máte ísť preč. Tak ustupujem. No tak ustupujte. Dobre, rýchlo. Nebíte ma. Rýchlo ustupujte, rýchlo. Čo mám viete? Ja idem, ale čo to je? Čo je? Ja ustupujem. A nemusíte sa cať. Tak poslúchni si výzvu. Dobre, ideme, ale ja chcem zajtra veliteľa číslo. Všetko tam vy. Povedzte mi číslo vaše. Telefón, hej, tam to niekomu dajte. Nech sa páči. Tam niekomu, môžete im to dať. Ale povedzte mi číslo vaše. Povedzte mi nejaké vaše číslo niekoho. 58. Koľko? Áno, to je telefón, áno. No. Dobre, jasné, pekný večer, dobre. Ahoj, státe. Môžeme to. Tak už toto. Jak to ešte raz? Počkaj. Mariane, pán! Boli ste úžasní!